To sme Fan Rádio, je skoro ráno. Sveta v Nemecku sa nový tréner slovenskej hokejovej reprezentácie Glenn Henlon dá Mesároša. Musí ísť tými v NHL. Ahoj, to som ja Saifa. Vieš čo, prosím ťa, to je pesnička, takže... Áno, to je jedna z internačne najlepšie nahratých pesničiek. Ale dosť vysoko si spieval. No, veľmi. Sme tu u Teleráno, u Markíza. Ráno. How's life? Ako Pohode, som vyspaný. Už konečne? Odpočinutý, napapaný. Ej, dobré ráno, Martin. Dobré ránko. Ale ja sme, že na obed tu na tiež budeme ešte, ne? Ešte až budeme na obed? Aha, TV doma. Základnom hrou. Po obede, nie na obed, po obede. Po obede. To nie na obed? Na obed neexistuje. Na obed je, ale to je tak okolo 12. Aha, tak máme obed, je o koľkej? O 12. o 1. O 12, a na obed je až... Na obed je od 12. do 1. A obed je A od po obede je tak od 3. do 5. Po obede je od 3. do 5. Ak ste zažili Teleráno v pohode? Bolo fajn. Bolo fajn? Super. Áno. Videl som a chcel sa mi vrácať. Čaute. No toto je... Aha, Peter, čo teraz robíme? Starých poltríkov. Teraz sme v televízii doma a ideme robiť, neviem čo, ja to neviem. Vieš čo? Práve som boli na Love, na relácii na TV doma, ale som to nefilmoval, bohužiaľ. A už ideme teraz do divadla, lebo máme predstavenie za chvíľku.